Správy televízie Severka. Opäť sa blíži predĺžený víkend a my chceme upozorniť vodičov aj cestujúcich na cestu smerom zo Žiliny do Čace, kde aktuálne prebieha rekonštrukcia mosta. Na zdržanie či dlhé kolóny sa budú musieť pripraviť aj počas predĺženého víkendu vodiči medzi Žilinou a Čacou. Na tejto ceste sú pravidelne v dopravnej špičke problémy. Doteraz navyše prebieha rekonštrukcia na moste pri Brodne. Ten je súčasťou medzinárodnej cesty zo Slovenska do Poľska a Česka a je na ňom zmenená organizácia dopravy. Do 24. mája bude doprava vedená v jednom jazdnom pruhu riadená semaforom, kde interval zeleného signálu bude prispôsobený. Rýchlosť jazdy je obmedzená v tomto úseku na 50 km za hodinu. Úsekom Žilina Brodno cesty 1/11 prejde denne 17 050 osobných a 8 040 nákladných vozidiel. Úsek obchádzky cez Vranie býva v týchto dňoch veľmi vyťažený. Aj tu sa tvoria dlhé kolóny spôsobené chodom cez veľmi úzke uličky. Vodiči sa budú musieť ešte obrniť trpezlivosťou, pretože rekonštrukcia a zmenená organizácia dopravy na moste Brodno potrvá až do konca júna. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.